Tak aby som nadviazal na pána Dostála, tak áno, kradnúť sa nemá a to, či sa kradlo za bývalej vlády, sa ukáže, pán Pročko. Ja pevne verím, že budú vyšetrené všetky veci, ak sa niekde kradlo. Za mňa ešte jedna poznámka. Bola tu nejaká kritika na to, že vás nepočúvam. Počúvam každého jedného. Mám tu 8 strán mojich poznámok, ale ste si náhodou nemysleli, že som vás nepočúval a budem reagovať na mnohé veci, ktoré tu dnes zazneli. Na úvod samozrejme by som chcel trošku objasniť, kde sa nachádzame. Nebudem dnes hovoriť úplne všetko, niečo si nechám ešte aj na rozpravu o rozpočte, lebo by to tu bolo asi veľmi nadlho. Najskôr by som sa asi vyjadril k tomu, čo sa tu veľmi hovorí o tom, akom stave sú verejné financie. Počúval som tu, že s dobrom, počúval som tu také veci, že za 1,5 mesiaca novej vlády sme to tu donesli na nejakú grécku cestu. Nie, dámy a páni, my už na tej gréckej ceste sme a nie sme vďaka novej vláde, ale vďaka tej bývalej vláde, tí, ktorí ste tu ešte boli aj za bývalého parlamentu. Poviem prečo. Faktom je, že Slovenská republika sa takmer v všetkých ekonomických parametroch prepadla za tejto vlády. A musím konštatovať a poviem otvorene, keď prídem na ECOFIN, skutočne sa hanbím, že Slovenská republika má najvyšší deficit zo všetkých krajín Európskej únie. A to sa týka aj roku 2024. Za chvíľu vám, pani, vysvetlím, akým spôsobom bývalá vláda ovplyvnila rozpočet na rok 2024. Aký priestor nechala novej vláde. Čo sa týka zadlženia, opäť dynamika zadlženia obrovská. Opäť budem sa vyjadrovať k tomu, čo tu bolo odznené, čo sa tu povedalo a kde sa tu zavádza. Aj s tým čistým dlhom, o ktorom sa tu toľko rozprávalo. Minule ma pán Pročko, myslím, upozorňoval na to, aby som počúval pána Jakaba, čo tu rozpráva, tak aj na to zareagujem, na ten čistý dlh, o ktorom sa tu bavíte, že kde hovoríte, že 4% nám sa len zvýšil čistý dlh. Nie je to pravda, je to obyčajné klamstvo. Budem tu hovoriť o tom, ako sa prepadla životná úroveň na Slovensku a čo my v rámci tohto rozpočtu a takisto tohto konsolidačného balíka ideme viac menej robiť. My dnes nemáme prebytok peňazí na to, aby sme mohli každému nadeliť. Ide síce vianočný čas. Presný opak je pravdou, ale máme snahu, aby sme predložili rozpočet, kde bude vyváženosť medzi tým, aké budeme robiť opatrenia s dopadom na život ľudí na Slovensku. Na druhej strane si uvedomujeme, že potrebujeme konsolidovať verejné financie. Ale to nie je chyba tejto vlády. Táto vláda nedávno prijala programové vyhlásenie vlády a vy hovoríte, že však všetko sa hádže na tú bývalú vládu, no dnes sme ešte, dámy a páni, nemáme ani 100 dní za sebou. Prečo by ste tu mali hodnotiť nás, pre Boha? A používajú sa tu rôzne pseudoargumenty, ktoré sú lžou. Není to pravda. Nebudem hovoriť a už sa nebudem vyhovárať na to, že mali sme málo času na prípravu rozpočtu. To je proste fakt. A ďakujem všetkým kolegom, ktorí sa toho zúčastňovali. Tak, poďme k tým číslam, o ktorých sa tu bavíme. Nie ja som povedal, že na tento rok bude deficit vo výške 6,2 HDP. My deklarujeme 6,5. Áno, je to pravda. Dali sme 300 eur na dôchodky ľuďom, lebo vy ste sa na nich vykašľali. A toto zvýšilo deficit na 6,5. Ale 6,2 deficit na rok 2023 oznámil pán Horvát a pán Odor a nahlásil ho do Bruselu. To nie je moje číslo. Deficit na budúci rok, ktorý oznámil opäť pán Odor s pánom Horvátom do Bruselu, nehovorili o tom verejne, ale bol vo výške 6,55 HDP. Viete, koľko to je? 8,5 miliardy. To je deficit, ku ktorému neprispel nikto z nás, tejto vlády. Nikto z nás. 8,5 miliardy. Mnohí ste tu hovorili, že pomoc energetike v energiách domácnostiam netreba. My tvrdíme, že
Ak rastie cena plynu na Slovensku 120%, tak tým domácnostiam pomoc treba. A počúval som aj pána Saba, ktorý tu hovoril o tom, že treba zateplovať, treba efektívnejšie narábať s energiami a plne s tým súhlasím. A keď treba nájsť zdroje na zateplovanie, na neviem aké tepelné čerpadla a podobne, opäť s tým súhlasím. Treba šetriť, čo sa týka energii, treba vymieňať okna, tiež s tým súhlasím. Ale momentálny stav, v ktorom sme, treba riešiť okamžite. Bola tu veľká kritika fosílnych palív, ale dámy a páni, faktom je, že na Slovensku máme najväčšiu sieť plynovodov na Slovensku, aj teda plynofikácie. Čiže naši Slováci kúria predovšetkým plynom. A môžeme sa tu sporiť o tom, čo je ekologickejšie, ale jedno je fakt, že plyn je z tých fosílnych palív ešte jeden z tých najčistejších zdrojov. Ale to nechám na environmentalistov. Nech sa tu sporia o to, čo je výhodnejšie a čo nie je. Čo sa týka samotného deficitu, tým 8,5 miliardám, ktoré ste nám tu, dámy a páni, zanechali, samozrejme, že tam chýba ešte tá energetická pomoc, ktorú potrebujeme dodať. Vy ste si naplánovali na minulý rok energetickú pomoc. Aj ste ju doručili, bývalá vláda. Oveľa väčšej miere, ako ju doručujeme my. A hovorím, že stále v tomto rozpočte na tú energopomoc chýbalo 550 miliónov eur. A môžeme opäť sa baviť o tom, či je to dobré, či to nie je dobré. Ja poznám názor Európskej komisie na túto záležitosť. A vidím, že mnohí z vás tento názor tu prezentujete. My na rozdiel od vás hovoríme, že Slovákom treba pomôcť so 120-percentným nárastom cien energií. Takže, keď sa tu bavíme, mnohokrát sa tu hovorilo o konsolidácii na úrovni 0,5% HDP. Áno, v rozpočte na budúci rok máme konsolidáciu vo výške 0,55% HDP, tak, ako sme to deklarovali aj pred voľbami, že a hovorili sme o tom, že musíme postupne konsolidovať túto sumu aj v ďalších rokoch. Vzhľadom na stav verejných financií, v ktorých sa nachádzame, a musím povedať, je horší, ako sme si mysleli, sme sa rozhodli, že na budúci rok aj roku 2026 ideme konsolidovať o 1%. Čiže z 6% pôjdeme na 5, potom pôjdeme na 4, a v roku 2027 pôjdeme na 3%. Nevidím tu sedieť pána Kiša, ale v prvom čítaní hovoril o tom, že poďme konsolidovať na 3% HDP v roku 2027. A dnes tu počúvam z jeho úsamu kritiku, jak je všetko zlé. Takýto plán, my máme jasný plán, čo treba robiť s verejnými financiami. A takisto neprijímam tie rôzne veci, že nemáme my plán, že čo máme robiť. My vieme veľmi dobre, čo máme robiť. Čo sa týka deficitov, musíme ich znižovať každý rok o 1%, aby sme dosiahli stav 3%. A hovoríme o roku 2027. A keď si urobíte, pani z PSK, nejakú tú extrapoláciu, tak zistíte, že dlh Slovenskej republiky nám bude, a to už som minule hovoril, stúpať, až dokedy nedosiahneme stav 3% HDP. A keď si urobíte ten graf, tak to zistíte, že pri 3% sa nám začne otáčať krivka zadlžovania Slovenskej republiky. Poďme teraz tým číslam, o ktorých sa tu toľko rozprávalo. V roku 2019, a budem hovoriť aj v percentách, aj v nominále, aby to bolo jasné, sme mali hrubý dlh Slovenskej republiky na úrovni 45,3 miliardy eur. Keď zoberieme rok 2023, máme 69,2 miliardy. Rozdiel 24 miliard. To je nárast dlhu v nominále. Keď si však zoberieme, že za rok 2024, vďaka tým všetkým opatreniam, čo sa tu v minulosti poprímajú rôzne štrukturálne opatrenia, že ten deficit sme nespôsobili my, tých 9 miliard, o ktorých sa bavíme, tak ten dlh nám v roku 2024 narastie až na 76,58 miliardy. A nejaká tá miliarda pôjde aj za nami. Netvrdím to. Ale tu sa bavíme o 30 miliardách nárastu dlhu. Percentuálne vyjadrení 48% HDP, to si asi pamätáte z roku 2019. V roku 2023 to bude 50,
6,8 a v roku 2024 58,3%. Dámy a páni, toto ide za bývalou vládou a za tým si stojím. A poďme sa baviť teraz o čistom dlhu, o ktorom sa tu toľko narozprávalo. A to sa nerozpráva iba dnes, to sa rozprávalo už veľakrát. Že nám čistý dlh stúpol iba o 4 percentuálne body. V roku 2019 bol čistý dlh 43,1%. V roku 2023 je 49,6%. Náraz o 6,5%. A tak ako hrubý dlh nám stúpne vďaka deficitu, lebo deficit sa narátava do dlhu, dámy a páni, to je ten deficit tých 9 miliard, o ktorých sa bavíme, nám čistý dlh v roku 2024 stúpne na 52,7%, čiže sa bavíme o delte 9,6% bodu. Ale zaujímavé čísla sú nominálne čísla. Ja poviem prečo. No lebo HDP niekedy v roku 2019 sa pohybovalo niekde 90-95 miliard. Dnes je to 131 miliard. Takže poďme sa pozrieť na nominálny nárast dlhu, čistého dlhu. Hovorím o čistom dlhu. V roku 2019 40,7 miliardy. V roku 2023 60,43 miliardy. Čiže čistý dlh narastol o 20 miliárd, dámy a páni, o 20 miliárd. A pán Jakab sa môže vystúpiť a môže pochybňovať tieto čísla. A v roku 2024 sa bavíme o náraste čistého dlhu o 28,5 miliardy. Bude 69,22 miliardy. Toto je pravda o čistom dlhu, o ktorej sa tu klame na dennej báze. Takže toto je stav verejných financií, v ktorých sa momentálne nachádzame a je neutešený. Ja sa tomu vôbec neteším. A ja by som bol rád, aby sme trošku, ja vidím snahy, dobre, tento zákon, ktorý hovorí o konsolidácii, dať na ústavný súd, pochybňovať všetky veci. My sme sa snažili dokonca to rôznymi pozmeňovacími návrhmi nastaviť tak, aby nebolo možné spochybniť tento zákon. Ale samozrejme, sú to aj poslanci, ktorí hovoria, čím horšie pre Slovensko, tým lepšie. Čím horšie, tým lepšie. A vyjadrím sa teraz tým agentúram, o ktorých sa tu toľko narozprávalo. Snáď si nemyslíte, tu ma chce niekto presvedčiť, že agentúra Fitch skonštatovala, že kvôli tejto vláde sa nám zhoršuje rating a že kvôli tej bývalej je taký vynikajúci. Ja som už na prvom stretnutí, keď bol premiér Rumňač, očakával, že agentúry nám zhoršia rating na základe tých čísel, o ktorých som vám práve teraz hovoril. Našťastie sa to nestalo, lebo ja som není zástanca toho, čím horšie, tým lepšie. Bolo tu hovorené aj o náraste dlhovej služby. Áno. Vďaka týmto nárastom nám dlhová služba, ak si pozrete rok 2021, ja mám čísla v rozpočte uvedené, 660 miliónov bude dlhová služba. To znamená splátka istiny plus splátka úrokov. V tomto roku je to už 1,4 miliardy, 1,35 miliardy a do roku 2026 to bude skoro dvojnásobok opäť. A tomuto sa ja teda neteším. A to bolo povedané tu, že to sú peniaze, ktoré sme mohli použiť na, neviem, na dôchodky alebo na niečo iné. Ja hovorím jedno, my sa nachádzame na gréckej ceste, my už sme na gréckej ceste. Naše dlhopisy sa pohybujú na úrovni prirážky ako Grécko voči nemeckým dlhopisom. 4,1-4,2% platíme za dlhopisy. Bohužiaľ, a mám tu taký pocit, že každý očakáva, že príde nová vláda, že my to tu čarovným prútikom otočíme a zrazu nám dlh bude klesať. No to nie, to je Titanic, páni. Ten sa pohybuje nejakou rýchlosťou a kým ho zastavíte, tak to chvíľu trvá. A to je to, čo my budeme robiť. Máme jasnú predstavu, čo treba robiť, ale to potrvá. Ja som to deklaroval už pred voľbami. Náprava zlého stavu verejných financií bude trvať nie jedno volebné obdobie, ale dve. Ak teda bude vôľa na to, aby sa konsolidovali verejné financie. Čo sa týka tých agentúr, musím povedať jednu vec. Áno, môže dôjsť a ja možno aj očakávam, že príde k nejakým zmenám ratingov. A mne je jedno, či to bola bývalá alebo budúca, ja budem bojovať za to, aby sme ten rating nestratili. Ale môže sa to stať, lebo ten Titanic stále beží.
My sme sa snažili, a uznávam, bolo to tu spomínané v debate a rešpektujem všetku tú debatu, ktorá je odborná, že čo sa týka finančných trhov, musíme vysielať jasné signály na to, aby finančné trhy ocenili nejakým spôsobom konsolidáciu. Ale dosť ťažko. Tie agentúry robia svoje ratingy v určitom momente. Ani agentúra Fitch nevidela napríklad rozpočet verejnej správy. Videla balík konsolidačný a mohli povedať, je to málo. Na druhej strane vám chcem oznámiť, že tento konsolidačný balík je najväčší, aký sa na Slovensku kedy robil. A bude sa robiť najväčšia konsolidácia v ďalších rokoch, aká sa na Slovensku robila, ale nie vďaka tejto vláde. Takže agentúra Fitch nevidela napríklad rozpočet, kde deklarujeme jasne, že ďalšie roky chceme o 1% znižovať deficit. Je to dvojnásobok toho, čo sme deklarovali pred voľbami, vzhľadom na stav verejných financií. Ale my dávame tie signály tým trhom. Bohužiaľ, dokedy nebude deficit 3%, tak dlh nám stále bude rásť. To je proste fakt. To je ekonomický, matematický fakt. Myslím, že pán Kista so mnou nebude o tomto sporiť. Teraz by som zareagoval na niektoré veci. Snažil som sa teda už z tej rozpravy skúsim vybrať zo pár vecí, lebo na tých 8 stranách, čo mám asi, nedá sa úplne všetko odprezentovať, ale musím na niektoré zareagovať. Pán Sulík tu deklaroval, že nevybereme daň z dividend a že sme si to zle vypočítali. Chcem oznámiť, že všetky veci, a tak, jak tu už bolo povedané, ja som mnohých odborníkov na ministerstve financií nechal a sú to stále tí istí ľudia, pán Kiš, ktorých poznáte. Je to napríklad IFP a prepočítajú títo odborníci, ktorých teda vy máte za tých, ktorí sa rozhodujú správne a počítajú správne. Takže dopad, čo sa týka daní z dividend alebo teda výnosu, je počítaný týmito ľuďmi. A samozrejme, že sa ráta s niektorými poklesmi a niektorými výnosmi, ale keď sa pozriete, tak my sme mali v roku 2022 výnos dividend niekde okolo 107 miliónov, v roku 2023 rátame stále vo výške 110 miliónov. Bolo povedané, že to je málo, ale treba povedať, pri určitých zmenách ten postupný nábeh tých dividend príde. A bolo deklarované, že zo 7 na 10 je strašne veľa. No dámy a páni, nemáme my najvyššie dividendy zďaleka. Mne kolegovia poslali tabuľku, budem sa o tom možno bližšie vyjadrovať potom v rozprave k rozpočtu, ale naše, keď zoberete efektívne zdanenie našej dane z dividend plus dane z príjmov právnických osôb, tak máme asi 7. najnižšie v rámci celej Európskej únie. To je proste fakt. Takže tuto tie reči o tom, ako ideme všetky poslať do zahraničia, že treba optimalizovať a podobne, tak optimalizovať budú tí, ktorí nechceli platiť dane, ale tí optimalizujú aj dneska. A nikto nevyháva nikoho a za 3 percentuálne body, o ktorých sa zvyšujú daň z dividendy, myslím, sa to nikomu neoplatí, ak nechce porušovať zákony Slovenskej republiky. Poviem otvorene, my sme mali úvahu o tom, že to bude 15%. Dali sme 10 a ešte aj tak kričíte. Takže neviem, kde chcete hľadať peniaze, ak nie u tých, ktorí napríklad majú zisky a môžu si vyplatiť dividendu. Ukážte mi bežného človeka, pán Truban, sa smejete, ktorý si vyplácal dividendy. Ukáže, ľudia nepoznajú, čo to je dividenda, pán Truban. Väčšina ľudí. Podnikatelia vedia, áno. Kývete hlavy, áno, však to ja viem. Hej. Čiže bežný človek nevie, čo to je dividenda. A ja nebudem spochybňovať to, že aj podnikateľom treba nechať, ale náraz o 3%. V minulosti ste platili aj zdravotné odvody z dividend a rôzne iné veci. A iné štáty zdane z dividend, ktorú majú oveľa vyššiu ako my, takisto žijú. Takže bude žiť z nich aj Slovenská republika. Hovoríte o tom, že treba šetriť. No áno, treba. Len nie v stave, keď mi tu niekto nechá 9 miliardový štrukturálny deficit. To sú výdavky, ktoré proste vás dobehnú. Tie proste sú dané v zákone a keď sú štrukturálne, máte ich v ďalších rokoch. To som dostal do vienka po bývalej vláde.
Hovorilo sa tu veľa, my sa snažíme šetriť aspoň v tom, že chceme znížiť výdavky ministerstve o 5%, a ja netvrdím, že to skončilo. Budúci rok ideme konsolidovať o ďalšie 1%, a ďalší rok o 1%, a ďalší rok o 1%. Takže počkajte si na to. Ale musím povedať, že budeme musieť robiť aj opatrenia, ktoré prinesú 1% HDP je niekde budúci rok okolo 1,4 miliardy eur. A každý tu príde s nejakým čiastkom, toto by sme mohli, tu by ste mohli viac ušetriť, toto by ste nemuseli robiť, tamto by ste nemuseli robiť. Ale chcel by som poprosiť celú opozíciu, ak sa teda chceme tak odborne baviť, ak tu deklarujete. Ja som robil zoznám, a to je 1A4, pani. Nie jednoduchá, ale je to 1A4. Tak napíšte na 1A4, každý z vás, kto tu vystupujete, kde by ste vyškrtali 2 miliardy na Slovensku. Kľudne to napíšte. Potom sa môžeme baviť. Bo každý tu príde tým, že neušetríme 5%, na ministerstva 10, to je 70 miliónov. Napíšte sa 2 miliardy. A skúste pripraviť na ďalší rok ďalšiu 1,4 miliardy a ďalší rok ďalší 1,5 miliardy, lebo nám vstúpa HDP, ak teda to bude pravda, ak to nebude recesia. Mnohí tu kritizovali vlaky zadarmo. Nebudem tu rozprávať, na čo všetko sa tu minuli peniaze, úplne hlúposti. Očkovacie lotérie. Na momkách sa tu zarábalo. Štátny tajomník sa nabaloval na momkách. Vy tu hovoríte o kradnutí, ale musíme sa pozrieť asi na kradnutí aj tej bývalej vlády. Ale ja to nebudem rozoberať, na to mám kolegov, ktorí sa tým zaoberajú. Ale pozrieme sa na testovanie pri covide, kde sa stovky miliónov vyhodili. Nabalilo sa pritom niekoľko firiem na Slovensku. Takže poďme šetriť, ale každý poďme šetriť tak, aby to bolo efektívne. Čo sa týka vlakov zadarmo, stojím si za tým, je to naše sociálne opatrenie, ktoré sme robili, a niekto tu hovoril, že preboha tá pani, tá dôchodkyňa, ktorá nebýva priamo v meste, kde nemá stanicu, tak ona nemôže cestovať, lebo ona sa na tú stanicu nedokáže dostať. To sú absolútne nezmysly. My chceme, aby sme zabezpečili našim dôchodcom, aby sa dostali napríklad, keď chcú pozrieť svoju vnúčku alebo svoju rodinu, tak sadnú na vlak. My si myslíme, že štát má na to, aby títo ľudia, ktorí sa zaslúžili o rozvoj Slovenskej republiky, aby boli za to nejako odmenení. Mnohí ste tu bránili banky, nechám to na vás. Banky majú historické zisky, 1,2 miliardy eur. A teraz niekto tu hovorí, že zvýšia sa poplatky. Dámy a páni, poplatky bank sa zvyšovali, či tu bola banková daň alebo bankový odvod, alebo tu nebol. A takisto poznámka pánu Sulíkovi, ktorý tu hovoril o tom, že pri hypotékach, keď banky budú umelo navyšovať úroky a podobne, že potom nás to bude neviem koľko stáť, musím ho upozorniť, že máme tam zastropovaný maximálny príspevok pri refixáciách na 1800 eur, či si to môže vypočítať v Exceli, koľko to je. A musím povedať jednu vec, ak banky budú umelo zvyšovať úroky, tak je to nekalá obchodná praktika a budú kontrolované. To je proste tak. Nevidím jediný dôvod na to, prečo by sa banky mali nabalovať na tom, čo štát chce pomôcť hypotékami ľuďom. A dovolím si povedať, že to riešenie, ktoré sme ponúkli, je dobré a je to jediné riešenie z tých všetkých riešení, ktoré tu padli, ktoré reálne tým ľuďom aj s tými hypotékami pomôže. Hovorili ste veľa o pomoci hospodárstvu. Ja by som milé rád pomáhal hospodárstvu z rozpočtu. Milé rád. Len tá situácia je taká, ako som ju popísal. My sme deklarovali už pred voľbami a stojím si za tým, že do investícií potrebujeme dať peniaze, lebo to sú budúce príjmy Slovenska. Treba maximálne využiť eurofondy, treba maximálne využiť plán obnovy. A takisto hovorím, treba využívať PPP projekty. PPP projekty zaťažujú rozpočet iba tou splátkou, aj keď je to o niečo drahšie, ale tá splátka ide do účtovníctva ministerstva financií. Čo sa týka využitia peňazí, chceme, aby viac peňazí išlo do regiónov, aby išlo vúdzkam, aby išlo obciam z týchto eurofondov. Ale musím upozorniť na jednu vec. Viete, veľa sa tu narozprávalo o tom, ako plán obnovy. Slovenská republika má najlepší plán obnovy vôbec, aký kedy bol.
tak oznámujem, že vyše 2 miliardy máme na účtoch, už je už včera zase aj viac, na ministerstve financií a nie sú projekty. To ste nechali zase na ďalšiu vládu, lebo tam sa musel odfajkovať, že máme míľnik taký, onaký, neviem aký. To je urobiť míľnik tak, že príjmem zákon, sú tu poslanci, ktorí to odmávajú a to je míľnik, odfajkneme si, dostaneme miliardu alebo 800 miliónov na účet, ale nemáme na to projekty, také míľniky sú nám na nič. My potrebujeme mať reálne projekty za plánom obnovy. A to sú investície, ktoré treba jasne využiť. Plne súhlasím. Hovoril niekto, že treba znižovať dane. Ja chcem pripomenúť situáciu, ktorá bola vo Veľkej Británii. Trasová, viete, premiérka Trasová vtedy, ako dopadla. Znížila dane, lebo povedala, je to super, je to liberálne opatrenie. Británia, obrovské ekonomické problémy. A čo sa stalo? To je to, čo ste tu všetci kričali, že treba sa tomu vyhnúť. Zareagovali finančné trhy, dámy a páni. Znížili dane, prečo? No prečo zareagovali tie trhy? No lebo vedeli, že vyberú oveľa menej daní, ako bolo plánované. A že ten štát sa môže zrútiť. Preto vydržala, ja neviem, koľko tam bola týždňov. Možno 2-3, ja už si to nepamätám. A preto je tam dneska Sunak. Takže aj takéto sú prípady. A oni boli v podobnej situácii, nehovorím, nedá sa to porovnávať, ale proste tie verejné financie neboli v dobrom stave a ani slovenské verejné financie nie sú v dobrom stave. Takže keď tu niekto povie, že poďme znižovať dane, tak to je schizofrénia, páni. To je schizofrénia. A mnohí ekonómovia hovorili o tom už aj pred voľbami, že treba prijať nejaké daňové opatrenia. Ja netvrdím, že existujú rôzne spôsoby. Za mňa môžem povedať, mali sme na stole všetky opatrenia, ktoré sa povyťahujú zo všetkých šuflíkov ministerstva financií, možno plus 20, bolo ich 120. A išli sme vylučovacou metódou cez každé jedno opatrenie. Je ich tam ďalších 100 možno, ktoré sa ešte dajú použiť. No ale pozrite si, hej, čiže to je to, čo sa pýtam, že čo by ste vy robili, tak dobre povedzte, že chcete zvýšiť DPHčku, že chcete rušiť nejaké sociálne dávky, že chcete, ja neviem, zobrať tie vlaky zadarmo. Ale aj to je legitímne, ja to berem. Každý z vás zastupuje inú voličskú skupinu. Ja som sa snažil vyberať také opatrenia, ktoré budú mať najmenší dopad na toho bežného človeka. Sú tam aj tie negatívne externality. Ľudia nemusia piť, nemusia môžu menej fajčiť a rôzne iné veci. Ideme prijať zákon o sladených nápojoch. Slovenská republika má v obezite, nie sme teda nejakými premiantmi v rámci Európskej únie. No tak dobre, tak poďme piť menej sladených nápojov. To myslím, že nikto sa na to nenahnevá. Hovorilo sa veľa o živnostníkov. Musím pripomenúť, že ešte za bývalej vlády my sme navrhli, aby živnostníci mali 15% dane z príjmu právnických osôb do obratu 100 000 eur. Nebola to naša vláda, ktorá to znížila na 50 000. My to vraciame dnes aspoň do tej miery vzhľadom na stav verejných financií, že to dávame na 60 000 eur. Vraciame to naspäť. Rozpočtové triky, pán Kiš. Toto je veľmi lacné. A ja som čítal včera aj status Rady pre rozpočtovú zodpovednosť ohľadne nejakých nezrovnalostí. Tak poďme sa baviť odborne, keď teda hovoríte o nejakých rozpočtových trikoch. Ja vám vysvetlím, o čo ide. A upozornili sme na to aj Európsku komisiu. Všetky refundácie z Európskej únie, ktoré dostávame, existuje pravidlo, ktoré tu beží už 20 rokov. A vy to možno viete, pán Kiš. Nehovorte o rozpočtových trikoch. Môžete sa opýtať svojich kolegov, rozpočtárov, ktorí sú tam tiež možno 20 rokov na tom ministerstve financií. Ako sa, kam, do ktorého roku sa zaúčtovali refundácie z Európskej únie? Do toho roku, v ktorom sa vyplácali tie refundácie. A tých 450 miliónov refundácia na energie, kedy bude vyplatená? V roku 2024, pán Kiš. A ja sa čudujem Rade pre rozpočtovú zodpovednosť. Ja neviem,
odkiaľ si oni teda zobrali za... ako, aké majú oni pravidlá, že ich idú meniť. To, čo sa robilo 20 rokov, sa teraz zrazu zmení kvôli tomu, že tu je nová vláda. Tak zaúčtujeme ich do roku 23, aby ste ich aby vám chýbali v roku 24, alebo ja neviem, o čom to má byť. Ak sa menili nejaké pravidlá, tak nech mi Rada pre rozpočtovú zodpovednosť ukáže tie pravidlá, kde sa to menilo. Písomne. Ja som na to upozornil aj komisárov. Bola tu, pán Hargaš ma poprosil, aby som sa vyjadril aj k veciam, čo sa týka Európskej komisie. Aj k tomu sa vyjadrím. Čiže my sme na to upozornili. Ja som bol štvrtok minulý týždeň v Bruseli na Euroskupine a vzhľadom na môj časový program som sa musel ešte v ten deň vrátiť, a keď sa rozhodovali vážne veci, o tom sa môžeme pobaviť, sú tu nové pravidlá Európskej komisie od 1.1.2025, kde sa bavíme o tom, pre mňa úplne zásadné, sú tam samozrejme nejaké limity na dlh, na deficit a podobne. Mňa zaujíma jedno číslo, o koľko budeme musieť konsolidovať ďalšie roky a či to bude, či budeme musieť konsolidovať 4 roky alebo 7. Vzhľadom na stav verejných financií Slovenskej republiky oznámujem, že pre mňa je červená čiara vo vyjednávaniach 7 rokov. To znamená, že podporujem 7-ročnú konsolidáciu. To je to, čo som tu povedal na začiatku, že musíme to robiť cez dve volebné obdobia. Keby to bolo 4 roky, tak sa bavíme o konsolidácii vo výške 1,7 až 2 % HDP ročne. Hovoríme o 1,7. Tak potom si to vyrátate krát 1,4 miliardy. Koľko to je? Bavíme sa o 2,5 miliardovom dve konsolidácii. Čiže teraz sa dohadujú tie pravidlá, ja budem zastávať názor, ktorý sme stále hovorili, že musí byť tá konsolidácia postupná. Takže o tomto sme sa bavili. Chceli ste vedieť ďalšiu odpoveď na otázku, ako prebiehajú rokovania s komisiou ohľadne schvaľovania rozpočtu, a správne ste povedali, že Európska komisia potom, ako je schválený vo vláde rozpočet, tak by mala mať nejaký mesiac na to, aby si to pozrela, a potom by sa mal schváliť rozpočet v Národnej rade. Všetko platí, ale opäť, a poviete, že zase sa vyhováram, no naše voľby prebehli 30. septembra, takže asi sa to nedalo stihnúť. Hej. Dokonca do 15. októbra tu mal byť predložený rozpočet, kde teda pán Odor aj pán Horváth, ktorí boli spolutvorcami zákona o rozpočtovej zodpovednosti, doplatili sami na svoj vlastný zákon. A ja som teda čakal, že okrem toho vyrovnaného rozpočtu predložia alebo verejne odprezentujú aj nejaký ten iný, o ktorom hovorili, že je taký realistický. No neodprezentovali, lebo vedeli, že to nebude také jednoduché. Vedeli, že to nebude také jednoduché. Nechali to na novú vládu však. A ja ich aj docela chápem. Ale čakal som teda, keď teda takí odborníci tam boli, že budeme vidieť nejaký návrh reálneho rozpočtu. A ja im povyťahujem zo šuflíkov všetky opatrenia, čo boli na ministerstve financií, a poviem, že sa to volá Lego kocky a poďte si z toho vybrať. To je jednoduché. To nebolo nič, čo by sa nerobilo každý rok na tom ministerstve financií. Každý rok sa vyberajú tieto opatrenia a zvažuje sa, ktoré opatrenia sa použijú. No ale aby som sa vrátil k tomu procesu, ja som vo štvrtok bol práve za to za komisármi, hovoril som s pánom komisárom Gentilónim, takisto Dombrovský som, ktorí majú na starosti práve tieto veci, a dohodli sme sa a ďakujem im za to, že mi vyšli v ústrety, že slovenský rozpočet sa bude hodnotiť v januári, lebo vedia, aká je situácia. Ja som informoval aj Euroskupinu o tom, v akej situácii sa nachádzame, čo ideme robiť. My sa dohodli, že piatok odošleme tabulky do Európskej komisie, aby si ich pozreli. Všetko sme splnili tak, ako sme sa dohodli, lebo ja si teda ctím dohody, ak sa s niekým dohodnem, tak to sa aj stane. Takže sme to urobili. Máme zvolenie a nechcel som, aby sa Európska komisia urazila, že sme im to nedali dopredu zhodnotiť, lebo na to proste nie je čas. Musíme to predložiť a chceme. Ak budeme, poviem otvorene, ja beriem, že dnes sa bavíme úplne k veci, ale možno tu budú rozpravy, kde sa budete hlásiť 55, ak som počul, to je vaše právo, ale chcem upozorniť, že Slovenská republika si nemôže dovoliť budúci rok ísť do rozpočtové provizória. Považujem to za veľký risk pre Slovenskú republiku. A myslím si, že mali by sme sa
správať zodpovedne. Takže je to vo vašich rukách. Ja sa budem snažiť rozpočet prijať čím skôr, aby Slovenská republika na rok 2024 malo predložený rozpočet. Toľko asi k tomu procesu. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.